Takže top 10 vied, ktoré znejú normálne, pokiaľ ich nepovie Jozef Fritzl. Číslo 10. Honey, I'm home. Číslo 9. 1. apríl. Číslo 8. Život v paneláku nie je nič pre mňa. Číslo, ináč mimochodom, toto sú vtipy, ktoré mi napadli bez toho, lebo je veľa pedofilných vtipov. Ja ich nepoznám všetky. Poznám ich väčšinu. Ale nepoznám ich všetky, takže pokiaľ si myslíte, že plagiujem z internetu, nie je to tak. Sú to veci, ktoré som si napísal, OK? Je číslo 7. Máš niečo večer? Top 6. Hneď som tu, len si odskočím na malú. Číslo 5. Nepoužívam kondómy ako každý správny kresťan. Číslo 4. No, že mi to nenapadlo skôr. Číslo 3. Aký som bol? Číslo 2. Som otec. A číslo 1. Je to dievča.